si vyskúšať to video. Hej, dobre. Čaute, ja som Lenka. Ja som Jakub. A ideme si pre vás pripraviť denník cestovateľov. Natočiť video do Čičman, lebo myslíme si, že v Čičmanoch je najkrajšie. Najkrajšia história, najkrajšia príroda. Tu mi ešte zastaň, prosím ťa, musím na vecko. Na vecko, tu? Na vecko, hej. Dobre. Ček, stoj. Ja som zastavil. Ale tu sa auto hýbe hore kopcom. Kde si videl sa hýbať auto hore kopcom, prosím ťa? Zastav. Počkaj. Fakt sa hýbe hore kopcom. Si videl niekedy sa Daj ručnú. Povol tú ručnú. Fakt sa to auto hýbe hore kopcom. Asi sme našli najzaujímavejšie miesto na Slovensku. Takže nejdeme točiť do Čičman, ale bude to na tejto ceste medzi Zliechovom a Čičmanmi. Kde sa auta hýbu hore kopcom. Tak to čo je?